Sledujuće spravi, radio i televizije Stara Pazova po slovenski. Premijerka Ana Brnabićeva rokovala za šefom misije Međunarodne Homenoveho fondom Janom Kesom Martajnom o realizaciji a efektoh aktualneho poradneho programu, ktorý táto finančná organizácia pripravila pre našu krajinu. Ide o reformu daňovej správy platov a pokračovanie reformy verejných podnikov. Premiérka Brnabićeva poinformovala šéfa misie Medzinárodného menového fondu o projektovom 3,5% raste hrubého národného produktu na tento rok. Minister vnútra Nebojša Stefanovič sa počas svojej oficiálnej návštevy Spojených štátov amerických stretol vo Washingtone s koordinátorom pre boj proti terorizmu a násilnému extrémizmu Nathanom Salesom. Svojmu spolubesedníkovi Stefanovič tlmočil, že je Srbsko spoľahlivým partnerom v boji proti terorizmu a aktívne sa zúčastňuje v práci globálnej koalície pre boj proti Islamskému štátu. Nathanovi Salesovi ozrejmil, že asi 100 ľudí vrátilo sa na Kosovo z bojísk a teraz sú permanentným nebezpečenstvom pre celý región. Výstavba časti koridoru 11 Prelina Požega štartuje zajtra a južnú vetvu koridoru 10 otvoríme v sobotu, oznámila ministerka stavebníctva Zorana Michajlovičová. Vysvetlila, že sa zakončením prác v Grdelickej tiesňave úplne skončia aj práce na južnej vetve koridoru 10, takže sa teraz od Belehradu po hranicu so Severným Macedónskom bude bezpečne cestovať 3,5 hodiny diaľnicou. Táto časť diaľnice bude stáť 450 miliónov eur a bude vyfinancovaná prostriedkami z čínskeho kreditu. Koniec práci je plánovaný o 2,5 roka. Majiteľom dobytkárskych fariem pokrajinská vláda umožní nenávratné úvery, aby si mohli vybaviť farmy. Celková investícia prevyšuje 1 000 000 dinárov. Zmluvy o tom podpísali na stánku pokrajinskej vlády na medzinárodnom poľnohospodárskom veľtrhu, kde dnešný deň zahlásili za deň živočíšnej výroby. Časť prostriedkov celkovej investície zabezpečila pokrajinská vláda a časť vyfinancujú majitelia fariem. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič v tej súvislosti povedal, že sa zamerali na malé a stredné poľnohospodárske podniky a gazdovstva, pričom veľkým spoločnostiam prostriedky viac neudeľujú. Staropazovský Červený kríž organizuje zajtra obecnú súťaž v poskytovaní prvej pomoci. Súťaž bude na zalesňovateľskej škôlke Brest so začiatkom o 10. hodine a účinkujú žiaci základných škôl, ktorí ich budú hodnotiť zdravotní pracovníci s licenciou. Škola, ktorá zvíťazí, bude predstavovať Červený kríž Stará Pazova na pokrajinskej súťaži v poskytovaní prvej pomoci. Stará Pazova bude od zajtra hostiteľkou 56. festivalu ochotníckych divadiel Vojvodiny a na programe bude 8 súťažných predstavení. Zo staropazovskej obce účinkujú až dve. V prvý večer to bude Nová Pazova s komédiou Všetko o ženách v réžii Alexandra Baka a 24. mája Diablov čardáš Slovenského divadla VHV zo Starej Pazovy v réžii Aničky Balážovej. Okrem toho vystúpia divadelníci Strvenky, Kúly, Sivca, Šídu, Uzdy na Kovínu. Festival otvorí herec Srbského národného divadla Milan Kovačevič a všetkých bude hodnotiť porota v zložení Vera Hrčan-Ostojič, herečka divadla Mladých z Nového Sadu, Filip Markovinovič, divadelný a filmový režisér a Katarína Todorovič, dramaturgička. Všetky predstavenia sa začínajú o 20. hodine. Múzeum vojvodinských Slovákov sa aj tohto roku aktívne zapojí do svetového podujatia 16. noc múzeí. V sobotu 18. mája o 19. hodine v priestoroch Galérie Zuzky Medveďovej bude otvorenie samostatnej výstavy Posúvanie akademického maliara Jozefa Kláčika z Petrova Radinu pri príležitosti jeho životného jubilea. Zajtra premenlivá oblačnosť so slnečnými obdobiami a prevažne sucho. Iba v juhovýchodnom Banáte meteorológovia predpovedajú popoludní krátkotrvajúci dážď. Teplota bude rásť. Vietor slabý severný a severovýchodný. Ranná teplota 8 až 10, najvyššia denná v rozpetí 18 stupňov, na severe až 20 v Srieme. A správou o počasí končíme toto dnešné spravodajstvo. Vám ďakujem za pozornosť.